Čaute ľudia, vítam vás Chris LP a dnes si zahráme z hru Swords and Sandals. Je to taká hra, by som povedal, že gladiátori, možno ju poznáte, možno nie. Hral som ju už párkrát, ale už dlho som ju nehral. Takže dáme si taký hairstyle nejaký. Aký môže byť, potom si zvýšime túto. Agility dáme 4, útok 3, defense 3. OK. Pôjdem si rovno niečo kúpiť, ale najprv ešte nás čaká taký zápas a uvidíte vlastne, o čo ide. Takže posúvame sa a vlastne musíme zabiť svojho supera. Toto je veľmi ľahké, toho zabije snad každý. Či chcete, či nechcete. To si tak navýšime. Tam to necháme tak a ideme si niečo kúpiť. Takže čo sme si kúpili? Nejaký mečík, môže byť. Potom si dáme do ňoho nejakú magickú silu, aby to bolo lepšie. Kúpime si, čo sme si mohli kúpiť. Na brnenie ešte nemáme, a tak si kúpime nejaké tieto pánky. Môže byť. Si kúpime toto a ešte sme si mohli kúpiť. Ešte toto, dobre, to je zatiaľ všetko, pretože už veľa prachov nemáme. A idem ďalší zápas, teraz už oveľa ťažší. On má luk, pozor. Schytali sme od neho, on má dobrý hairstyle. A porazili sme ho, výborne. Chris LP vyhráva aj v druhom súboji a keď si to navýšime, potom zvýšim si aj trošku agility a útok, potom čo sme si ešte mohli kúpiť, pošetrím na brnenie, pretože to fakt potrebujeme. Ale najprv, ak chceme mať brnenie, musíme získať peniaze a vyhrať aj tento zápas. Vyhrali sme! Paráda. Tieto duely sú ľahké v tomto, ale potom už bude turnaj a to bude fakt ťažké. Toto hru som nikdy neprešiel, je strašne dlhá hra, musíte veľmi dlho hrať. Ale hlavne je, že máme na brnenie a máme tak brnenie. Takže ideme na ďalší duel. Zatiaľ som neporaziteľný, ale to sa môže aj v tomto zápase zmeniť, ale nezmení sa, pretože Chris LP je Chris LP. Dobre, idem zvýšiť agility a útok. Takto. Potom chcel by som nejaký ten luk, ale ešte si musím vyhrať ďalší duel a to už ide turnaj. Takže budem bez luku. Škoda. Škoda. Nejaká sekerka. Na sekerku nemáme. Na toto nemáme, ani na luk nemáme, tak si kúpime niečo z tohto obchodíka. Na helmu asi tiež nebudeme mať. A budeme mať, no tak si kúpime helmu. Pozrite sa, výborne vyzerám, ďakujem. Ideme na turnaj a tu sú traja. Idem proti prvému, teraz to bude už naozaj že ťažšie. Oveľa ťažšie. Pome, výborne, darí sa nám, pome. Do prdele, ty vajčak vyhodil mi helmu, buzerant jeden. Keby sa ostrihal. Pome, môžeme rozhodnúť. Srdce ma vríti. A je to tam. Paráda. Výborné. A ideme, skúsime takto. Celkom to išlo, power. Nevyšlo to. Tak skúsim normál, ani toto nevyšlo do prdele, tak quick vyjde. Konečne. A pome, máme na to. Sme vo výhode. Krásne ho rozmliatlo. Tá moja sila, výborné. A ideme do finále, aj. Tento je furt ťažký na začiatku. No celkom sa nám darí. Tu má taký krížik. Super, ja sa ho trošku bojím. Takže trošku si zatancujeme, poprdíme samozrejme. A teraz ideme na to do prčíc. Pome. Nie, 42. Pozor, to je buzerant. Sakra, ešte raz sa ma dotkneš. Ešte raz. To zabijem, kamo. Musím ho zabiť. Nie, ja odstúpim, lebo to stačí jedna rana. Či sa poriadne vyspím. Vyspíme sa, spínkaj, pospí si.
Výborne, výborne, výborne! Doprčí to ten blok, on ma blokuje, Prčíc. Neviem ako na ňo. No, aspoň 13 a už ma toto vríti, neviem, či tam mal asi tiež nejakú helmu. A som vo výhode! Ja... Pozor, do prčíc! Né! Ty vole, on ma skoro zabil! Ty kokos! Ty vole, ja som posratý. Né, ja toto musím vyhrať. Lebo ak prehrám, tak skončíme to video a bude to zle. Dobre, ja už ďalej nebudem chodiť, už tu mám dosť dobité života. A čo mám teraz robiť? Ja zatancujeme si trošku. Ešte raz. Ďalšíkrát. Ja sa bojím. Ja ho musím dať. Ja ho proste musím dať. On má dobrú sekerku. Prdol som do ňa, škoda, že mu neobralo život. A teraz ide do tuhého, dámy a páni. Chris LP versus Buzeran červený. Dek a tabáček. Ne. Blokujeme sa. Teraz mám šancu. Jo. Bam, baram, bam, benjaran, jing, pum, pum, ping. Je to tam. 10 000 korún. Ja som chcel 9, ale nevadí, hlavne, že je to tam. Ty vole, tak toto bol ostrý súboj. Toto bol veľmi ostrý súboj a veľmi napínavý. Ty kokos. Plne som bol zosratý, čo si idem kúpiť. Neviem, čo si mám ísť kúpiť. Ja si kúpim niečo na seba. Toto môže byť kľudne. Potom toto OK. Kľudne. Helmu si nechám, tam mi slúžilo dobre. Nejaký shield lepší. OK, v Brne nemáme. Teraz si idem kúpiť nejaký meč. Nejaký dobrý mečik. Tento by aj mohol sa zísť. A Magic, keď budem mať na Magic, no tak si dám aj Magic. OK, mám na Magic, dám si to. Dal som si? Hej, dal som si, OK, mám to. Koľko to stojí luk, ani som sa nepozeral. Zabudol som, tento stojí toľko, na toho nemáme. Na to tiež nemáme, ale pošetrím radšej na ten lepší. A ideme do duelu. Takže duel. A jedeme bomby. Sekerka. Ale my máme meč. Tak čo, ako to dopadne? Dobre sa brániš, ty červený typek. Výborné. Ide ti to. Ale lepší nie si. Musím ťa sklamať. Ideme si niečo kúpiť. Perši. Škoda. Že tak perši sa nám nebo rozplakalo. Ideme. Poďme. Jedna rana je v ríci. Dobre. Výborne, porazili sme aj toho týpka. Ideme na ďalší duel. Ja musím teraz vyhrať všetky vlastne zápas. Pozrite sa, aký mi vyšli ľahkí superi. Všetkých dávam momentálne dole. A zatiaľ nie je nikto na moje sily. Nad moje sily zatiaľ nebol nikto, pretože vidíte, že tu mám, tu môžete si všimnúť, proste, že tu mám 10 výhier a 0 prehier. Takže, super. Ideme do duelu, do ďalšieho. Podotýkam. A ideme opäť vyhrať. Len a len vyhrať. Výborné. Ešte. On mi dal po hlave, ty kámo. Dobre, 11. výhra v rade. Trošku sa navýšim na agility hlavne, dobre. Tu už ide turnaj, ešte nie, a ja to risknem. Pretože keď prehrám, tak stratím peniaze. Do prčíc, tento je dobrý. Ty kokos, to bude ťažké, to bude veľmi ťažké. Zatiaľ sa nám darí, zatiaľ máme prevahu a vyhrávame tento zápas. Výborné. Paráda. Ide duel. Neviem, čo som si teda mohol kúpiť, nejakú helmu si kúpime na seba. Taká to môže byť. OK, ideme do duelu do ďalšieho. Je na to. Tak poďme. Výborné, paráda, super.
Takže ideme opäť do duelu. A opäť sa pokúsime vyhrať, aj keď tento je veľmi ťažký súper, veľmi ťažký súperík. Na nás sa pripravil. Do prči, čo si mi ty urobil? Ty vole. Čo si na mňa dovoluješ? Ty vajček, dám ti power a zomreš, tak nie. Ty kokos. Pozrite sa, koľko má malo brnenia, však to je šanca, že ma normálne, že porazí. Ty kokos, on ma porazil. Stretol som 1800, ty buzerant jeden, ja ti to oplatím. Ty vole, prvá prehra, mám 13 výher a 1 prehru, ty kokos. On ma zaskočil normálne, že troch mám hlad po víťazstve. The power kick. Výborné. Ideme, ešte, poďme do ňoho, výborné, ale ja som hladný po výhrach, takže ideme ďalej. Ideme ďalej. Poď. Hej, to čo sa stalo? Jaký luk. To vyťahuje luk, je takto blízko. Dobre, aj tento išiel domov a tu už vidíte, že tu už máme 100% level, takže už by to malo ísť do turnaja. No, ide sa do turnaja. Ide do tuhého. Wow. Už sa teším. Dobre, ja to nechám takto. Ja si nič nekupujem. Ja som pripravený. A ideme na to. Výborné, power vyšlo. Výborné, teraz to ničíme. Ničíme ho len tak ďalej. Aj on nás už teraz. Ale zdá sa, že... on má až 277 života, tak. To bude ťažké. To bude strašne ťažké. A keď budeme takto pokračovať, tak ho porazíme. Pretože... Zatiaľ my všetko blokujeme a my mu ničíme život, takže to celkom ide. Paráda, ešte, výborné. Máme to na dosah. Keď neurobíme nejakú somarinu, tak pôjdeme ďalej. Pozrite sa, ešte jedna a teraz môže rozhodnúť. Výborné. Hlava v riti. Ideme ďalej. Dá sa povedať, že je to štvrťfinále. Toto bude určite ťažšie, pretože pozrite sa, čo on má. Čo on si na mňa pripravil. On keď mi dá jedno po hlave, no tak som v ríti. Pozrite sa na to! Ja už mám 50, hej. Ja už mám... Čo? 18! Čo ti kape? Né. Vole. Tá hra je dosť ťažká, naozaj. Vole, ja som zase posratý. Ja musím spinkať, musím pekne spinkať. Musím byť dobrý chlapček. No, výborne, 39, toto mi môže pomôcť. Ešte jedna 39, je to tam, ideme do semifinále. Ty vole, takže pokračujeme stále v tomto videu. A ideme do semifinále tohto turnaja. Ja si idem vybrať luk. Vidíte, ja som úplne zabudol na luk do perčíc. Výborné, tak nech schytá po hlave aspoň 50 tých. Vole, už mám 3 máme k dispozícii. Výborne, to ten luk mi veľmi pomôže. Pozrite sa, už pôjdem do mečového súboja, už bude mať len 42, tento chlapík, no tak 65, keďže si dobil život. Ja si trošku pospienkam. Výborné, ešte. Výborné. Tak poďme. Sme vo výhode, sme v obrovskej výhode, keďže pozrite sa, aké sú tie životové, on už má len 27 z 90, ja mám 90 z 90, tiež mám aj brnenie. A teraz to môžem rozhodnúť, ruka v ríti a sme vo finále. Takže OK, ideme do finále. Ja som už rád, že som sa dostal tu. No ja ho proste chcem poraziť. Ty kokos, tak teraz to bude asi lukový súboj, on má lepšie ako ja. Výborne, môj to zblokoval, paráda. Super, minus 27, pozor, blokuj! Nevadí, 14 to nevadí, to vôbec že nevadí. Pozrite sa, ako sa on odľavuje. 17, pozor, blokuj to, 18. Tak dajme mu aspoň 30, škoda. Posledné, výborné 35. Ty kde až ideš, Pane Bože, toto musí zblokovať. No 8, to je v pohodičke. Len si pospínkame a ideme do mečového súboja.
Evil Ninja. To prdele, ja toto tak neznášam na tejto hre. Že by som zabíjal tých ninjov všetkých. Kámo, ty musíš ísť domov, ja ho musím zabiť. Musím ho proste zabiť. Musím ho zabiť. Veľmi sa bojím. Ale viem, že musím ho poraziť. Keď chcem postúpiť ďalej. Poďme, výborne. Takto, poď, paráda, super. Toto je výborné, toto je super. Do prčic, musel si dobiť toho života. Kokos. Nevadí, helma v ríti, stále sme v hre, stále máme šancu. Nie je nikto vo výhode, je to veľmi vyrovnané, ale už som vo výhode ja. A tak mám väčšiu šancu ho poraziť, tak poďme. Kde to ideš? Nebuď posera. Ninjo. Poďme, paráda! 19, výborné. Ešte, výborne, ideme po 19, to je perfektné. Chris LP defeats the Evil Ninja, paráda, vyhrávame a máme 17500, tak pokračujeme aj ďalej. Paráda, to sa im páči. Čo už nemôžeme, nevadí. Výborné, paráda, super. Kúpim si najprv nový meč. Ty vole, koľko mám peniazy teraz, koľko sa teraz darí. Ideme ďalej, ideme si kúpiť toto, môže to byť poriadna helma, taká to môže byť. Nejaké aj topanočky si dáme nové na seba, si kúpime. Toto tu môže byť, OK. Grievous, toto, OK. Branches, OK. Ďalej ešte tieto, na toto nemáme. Kúpime, si ešte pošetríme. Dobre. Sme dosť teraz namakaní. Celkom to ide. Takže pohodička, par excellence. Ideme do toho. Má dosť malo brnenia, takže tu je dosť veľká šanca vyhrať. A je to tam, výborné, 2000 doma. Paráda. Teraz ešte niečo kúpim na seba. Takže info, koľko to máme? 20 výhier, jedna prehra. Fakt, rešpekt tomu, čo ma porazil. Nie, toto si nekúpime, tak si kúpime toto, tak si ani toto nekúpime, tak si kúpime toto. OK, duel, ideme na to. Poďme, výborné. Ešte, paráda. Poďme, výborné. A ešte. Teraz rozhodneme a je to tam. Dobre. 2659. A šetrím na brnenie lepšie. Poďme, ideme poraziť. Na ňo bude asi platiť power, tak nie. Tak normál. Ani to normál, ty vole, ty dobre brániš, kámo. Dobrý si. Ideme, poďme. Výborné. 1863 doma, bodov, teda peňazí, korún. Ideme na ďalší duel. Poďme, power, výborné, 50. Na toto asi bude platiť power, ďalších 50, výborné. Ešte jedno power a je to tam, 2223 korún. Korúnko doma. OK, brnenie, jaké by som si mal kúpiť. Toto. Alebo si pošetím. A ja to risknem a pokúsim sa hrať ďalší duel. Výborné, ten má len 50, ale pozrite sa, aký má namakaný meč. 50, paráda, 3300, 2 korún. OK. Takže idem si kúpiť brnenie. Na toto nemáme, pardon, pozrieme sa na toto. Výborné brnenie, super. A idem už do turnaja. Takže je to posledný turnaj. Či vyhrám aj tento, či prehrám. Už z tohto videa to bude posledný. Takže ty kokos, aký mám meč, ty vole. Starý detko šupak.
Ty vole, tak toto bude fakt derby, pretože máme také isté. Je to? Luky. On to zblokoval. Ty kokos. Ty si ma... On má dobrý blok. Ty čo tam stojíš, však blokuj daco more. Výborne, 58, to je super. Čo blokuj to? Bože môj, hráčik nemá blok. To mi je ľúto. Ty kokos. Ber si príklad, kámo. A blokuj to. A keď som vo výhode teraz, pretože on má už len 110. A výborne, 50. 50, paráda. Super, 39. A si predstavte, že môžeme teraz rozhodnúť. Už len jeden hod. Jeden jediný hod. Rozhodneme to. Je to tam. Chytil porážku a sme tam. Ideme do ďalšieho súboja. A počkajte, ja som chcel aj luk vlastne. Okay. A počkaj, ty nechod za mnou, ja si idem na teba zastrieľať trošku. Na tu máš a zomri. Výborné. Dobre, netancuj tam. No, síce mňa to pomôže. A myslím si, že ak takto bude ďalej braniť, no tak, to už rozhodnem opäť v tomto. Tak, rozhodnem. Je to tam. Aj on chytil porážku. A sme ďalej. Ty kokos. Takže. Ideme na to. Poďme, výborné, paráda. On má veľa tohto života, takže tu asi nerozhodneme na tieto luky, ale aspoň mu oberieme veľa života a aspoň, keď pôjdeme na meče, teda no tak, to bude oveľa ľahšie. Prčíc! Antivírus. Serem. Ideme. Výborné, takto sa má blokovať. Paráda. Mám mu ubrať blok do prčic. Teraz už to nemôže byť blok. Výborné, 56, to je dobre. 13 nevadí, to není nič vlastne. Pohodička, 31. Len ja som chcel ubrať po 200, tak dúfam, že mu po tých 200 uberiem. Tak nie. Dobre, ide sa, ja už idem do mečových súbojov. Blok, kamo, blok. Uď sa odo mňa. Pospinkáme. Najradšej všetko blokuje, super. Paráda. Výborne, ideme. Ešte si pospinkáme a ideme na to! Ideme. Poďme. Do prčic, on si to dobil! On má už 303, no power na ňo asi neplatí. A asi ani normál, nie? Ty kokos. 48, výborne. 24, paráda. 24 opäť. 24 je moje obľúbené číslo, takže takto to by mohlo ísť ďalej. 24. Výborne. Ty pánom, si koľko bude dobíjať, pane Bože, už by bol dávno mŕtvý. Už má aj námu v díti, takže ten hráč, keď si už nebude dobíjať, tak nedadne, pretože je úplne zo slabo. Pozrite sa. ide, tak poď, no. Ty kokos. Kamu už by si bol dávno v robe. Ty si musíš dobíjať ako buzerán, keby som sa ja mohol dobíjať. Kamo, teraz sa zničím, sorry, ale ideš domov. A ideme ďalej. Neviem, či to je už semifinále, alebo čo to je. Ale sme už dosť ďaleko a idem na lukový súboj. Do prčic, toto je dobrá zranina, čo on má. Na to si treba dávať pozor, preto by som ho najradšej zničil v tomto, pretože on keď mi dostám tým z jednou po hlave, tak mi môže ubrať aj 100, mám s tým skúsenosti. Hral som to už párkrát a tak som na to aj doplatil a prehral som, keď mal jeden hráčik túto peknú zbraň. Takže najradšej by som ho porazil na tých lukoch. Výborne, ide nám to. Už má len 68, paráda. Super, OK, toto celkom sedí. A keď si nedobije život, tak ho budeme mať. A teraz je najväčšia šanca. Chytil porážku! Výborné. Sme tam. Paráda. Super. Výborné. Do prdele ide. Toto je prasa. To bude určite prasa.
Leňochod. Sakra, on čo má? Né. On keď mi s tým trestne, tam mi uberie aj 500. Ne, čo si až tak ne, ale je to zle. No 55, to je OK. Toto by to mohlo ísť ale. 57, super. Som spokojný. 17, to je už zle, musím ísť ďalej. Musím ísť ďalej, pretože 17 je veľmi málo. A musím ho ubrať aspoň z toho štítu. Ty kokos. Toto bude fakt, že súboj, poradný súboj. Ty kokos, poďme, luk. Výborné, a teraz ideme do meču. 149, poďme. Uá, výborne, 50, paráda. Ty vole. Nie, prečo som to power. No, nám ubral teraz 50, ďalších 50. Tak to by to mohlo ísť ďalej, ja mu uberám po 24-kách. Pretože je to moje obľúbené číslo. No, teraz. Chvíľka napätia. Jo, výborne, je to tam. Congratulations. Je to tam a vyťazíme ďalší turnaj. A už idem si ešte pokúpiť nejaké veci, od tohto videjka to bude všetko. Trošku sa navýšim, trošku viac teda. A idem si ešte niečo pokúpiť. Pokúpime si mečík. Mečík už máme. Tam tu nie, tak čo to nevyšli. Tak si kúpime tu niečo. Toto by sme si mohli kúpiť. Až také nie. Stačí nám len také zatiaľ. Shield, stačí len taký. Toto, OK. To si myslím, že by už aj mohlo ostať. Ešte na to sa pozriem, toto už máme. Toto môže byť asi úplne všetko. Už nič nekupujeme. Všetko máme, všetko dobré máme, všetko podstatné máme. A ešte by ma to zajímalo, ako si to môžem uložiť, pretože vždy som to nejako nevedel uložiť. Ani som to nejako nepotreboval, keďže som to hral furt. To sa to asi uložiť nejako perfektne nedá. Neviem, pretože kebyže takto by sme aj pokračovali v tomto videjku. Ale keďže sa to nedá uložiť, tak to bolo asi len také videjko, pretože ja to celý čas v okne mať nemôžem, aj keď sa o to pokúsim, ale... No, neviem, toto bude mať stále v okne. A tak. Nevadí. Takže takto si to nechám a zajtra by som natočil ďalšie video, ale už nie od tohto. Toto natočím aj už niekedy inokedy, ak budete samozrejme chcieť. Zajtra natočím s kamarátom. Takže OK. Takže všetko v pohode, všetko nám ide do kariet. Darilo sa nám, aj keď som to nečakal, že až tak sa nám bude dariť, hej. Potom som spokojný, takže od tohto videa sa lúčime, od tohto videa je to všetko. Moju facebookovú stránku ChrisLP máte v popise videa, budem veľmi rád, ak tam hodíte like, takže od tohto videa to je všetko. Čaute ľudia, majte sa, ChrisLP sa s vami lúči. Majte sa, čau.